je to každoročné podujatie katedry etnológie folkloristiky Filozofickej fakulty UKF, ktoré trvá týždeň, je určené širokej verejnosti, nie len teda našim študentom alebo študentom univerzity a koná sa vždycky na prelome marca a apríla. Podujatie bolo otvorené výstavou zo študenta výskumník, kde bola odprezentovaná práca študentov etnológie. Výstava sa konala v trochu netradičných, za to originálnych priestoroch v galérii na schodoch. Počas 4 dní sa divák zoznámil nielen s prácou etnológa, ale aj s kultúrou a zvykmi rôznych etník. Nachádzame sa v Nitre pred židovským cintorínom, kde sa v rámci etnologických dní koná prehliadka pod názvom Po stopách Židov v Nitre. Trasa prehliadky viedla naprieč celou Nitrou, mapujúc najdôležitejšie miesta spojené s životom nitrianskych Židov. Diváci tak okrem cintorínu navštívili aj bývalé židovské geto Párovce, niekoľko architektonických a kultúrnych pamiatok, vrátane budovy starého kina a samozrejme synagógu. Predstaviť sa prišli aj chlapci spod Kráľovej hole alebo horehrónsky viachlas, ktorí divákom cez svoje príbehy a spev priblížili kultúru Šumiačanov. Pre tých, ktorí si chceli niečo zo slovenského folklóru aj vyskúšať, etnológovia pripravili školu tanca, kde tanečníci učili záujemcov tance ako napríklad šuchon a drgón skokavy a mnohé iné. Musím povedať, že tento ročník bol mimoriadne dobrý. Máme aj veľmi dobrú účasť aj záujem širokej verejnosti. Najbližšie sa toto podujatie bude konať opäť o rok na jar z etnologických dní Jarka Žáková.